Jediné, čo pevne máte vo svojich rukách, je vaša česť a vaša morálka. Tu, keď sa necháte zobrať, vtedy sa stanete skutočne žobrakom. Ako sa postavíte do sveta k ľuďom, tak tak sa vám to vráti. Fungovať bude čokoľvek, čomu dáš ty tú funkčnosť. Stalo sa vám niekedy, že ste urobili niečo, čo bolo proti vašim zásadám, proti tomu, ako ste to cítili vo vnútri? Uh, že niekto od vás chcel niečo, čo vám bolo proti vašim pravidlám, proti vašim hodnotám? Porozmýšľajte nad tým a práve aj o tom bude dnešný diel Úspešný u Winsona. Ako si to myslel? Predstav si, že máš šéfa, ktorý od teba chce, aby si urobil niečo, čo je tak proti pravidlám alebo proti tvojmu presvedčeniu. Urobil by si to? Asi nie. Asi nie. Určite ale proti vášmu presvedčeniu nebude to, že budete sledovať dnešný diel úspešných Huvincona a ja vás tak trošku ešte aj namotivujem, pretože v rukách držím Andyho knihu Myslíkon aj zbohatný. Jeden z najlepších bestsellerov na Slovensku a v Česku. A táto kniha môže zaujať miesto aj vo vašej knižnici. A stačí, ak dopozeráte tento diel do konca a v závere sa dozviete aj to, aké sú pravidla pre získanie tejto knihy. No ja sa už ale teraz teším na dnešného hostia, pretože človek, ktorého o malú chvíľu spoznáte, má na konte jeden obrovský úspech. Už teraz. A ten úspech bude len a len pokračovať. Viem to. Viem to, pretože tento človek sa rozhodol, že pomôže ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Kto to je? Tak pozrite si do krútku. Videli ste teda do krutku a aj napriek tomu, že náš dnešný host nie je nejako extrémne mediálne známy, nie je ani spevák, nie je ani herec, dokonca nie je ani tanečník alebo športovec, každopádne je to človek, ktorý robí obrovskú službu pre ľudí. Štefan Farka, Števo ahoj, vítajú nás. Ahoj Števo. Ktorý je zakladateľom, povedal by som, organizácie, a zároveň aj aplikácie Haka. Hľadá sa auto a krádeže automobilov. Človek, ktorý urobil jednu veľmi veľkú a prospešnú vec pre tých, ktorí sa ráno zobudili a svoje auto pred domom nenašli. No ale aj o tomto a ešte viac a viac informácií nám Števo povie sám. Sme radi, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Ako sa darí? Tak dá sa povedať, že uh, určite sa nám začalo dariť vo veľkom, pretože k našej skupine HAKA hľada sa o to krádeže a automobilov, sa pridáva uh, veľk, veľa členov skupiny a vyslovene to máme na báze, že nie sú to len členovia skupiny, ale je to vlastne aj rodina HAKA, takže naozaj napredujeme. Je to vlastne taký projekt, do ktorého zapájame uh, nielen ale zapájame hlavne do toho širokú verejnosť, pretože ten projekt slúži pre nich. Je to o tom, aby sme im proste pomohli. Keď sa ukradne vozidlo, je to veľký citeľný zásah pre každého človeka, pretože tie vozidla nie sú len nejaké... Nejaký, m, niečo, čo stojí vonku, ale treba s tým chodiť do práce, treba odvážať s tým deti a to vozidlo je obrovský služobník dneska tí Slováci nezarábajú také veľké peniaze, aby si mohli tie auta kupovať stále. Čiže po investícii uh, najväčšej, čiže vaše bývanie, je druhá najväčšia investícia v živote určite automobil. A veľa ľudí a autíčkárov toto zneužíva. Je to veľmi dobrý biznis. To znamená, keď ukradnete vozidlo nejaké nejakej väčšej hodnote, predáte ho úplne v pohode za 5-6 tisíc na dieli. Ale škoda pre toho človeka samotného, je nevyčísliteľná. V prvom rade je to citová záležitosť. Viete, je to obrovský zásah aj do vášho pocitu bezpečia, keď zistíte, že vás o niečo pripravia a nejak ste spoliehali. Je to niečo, keď vás vojdu do bytu, a už sa vám tam aj zle býva, pretože mali ste pocit nedotknutelnosti a zrazu vás napadli zlodej, ktorí prišli a zasiahli vám do vášho súkromia, tak takisto je to aj s autom. K tým autom máme cito, nejakú citovú väzbu. A, radi sa fotíme s autom, a, radi si ho vylepšujeme, nechceme mať tuctové auto. A, a teraz prídu zlodeji a oni vás toto pripravia. Pripravia vás a, o člena rodiny v podstate. A ty si sa rozhodol teda pomáhať. Samozrejme, urobili sme to v podstate tak, že myšlienka je pomôcť ľuďom. Štefan, tomuto, kým sa táto myšlienka z prišla na svet, však predchádzal tvoj príbeh. Ja tvoj príbeh poznám a pre mňa si jeden úžasný človek, ktorý si stojí za svojimi hodnotami, pevne stojí za svojimi hodnotami a zásadami. A to je v podstate aj dôvod, kvôli ktorému tento projekt mohol vzniknúť, vznikol a dokážeš pomáhať takému množstvu ľudí. Ale vraťme sa, vraťme sa na začiatok. Ty si mi hovoril o tvoju, tvoju uh, story, tvoj príbeh, o tom, ako si začal pracovať ako SBS -kar v Čechách mm -hmm. a čo si dokázal robiť uh, majiteľovi jednej firmy. A toto je, toto je presne to, čo hovorí o tých pevných zásadách, že si človek stojí za svojimi hodnotami, nech sa deje čokoľvek. Takže ako to bolo? Uh, v podstate... Uh približne keď som mal 20 rokov, som sa rozhodol, že pôjdem prejsť zo Slovenska, skúsim šťastie v zahraničí, s tým, že prišiel som do Čech, prišiel som konkrétne do Prahy, firmu nechcem, aby to nebolo o reklame. Nemusíme ani firmu, ani ľudí menovať. V Podsta podstate išlo o to, že som prišiel ako SBSK, za nejaké dva mesiace som mal strašne veľa záchytov, keď ma zaučovali ako SBSK u nás na bráne vlastne tej firmy, kde som začal, tak povedali, nič nerieš, tuto otváraj nejakú bránu a nerob zbytočne problémy, tvoja úloha je toto otvoriť bránu, vypustiť von a tým to skončilo. Samozrejme, s tým som sa nedokázal ako nejak vnútorne zmieriť, pretože však, keby to bolo postavené na tom, že otváraj bránu, tak tom stačí nejaká elektronická brána, nie je tam potreba ľudský faktor, človek. No, začal som robiť dusno. Boli nejaké výstupové protokoly, začal som zisťovať, že odkiaľ to má, čo to má a ako. Pod... Čo vlastne si išlo auto von z fabriky, ty mm -hmm. si otvoril kufor, našiel si tam niečo, čo ako vynášal a urobil si o tom ten záchyt, ten zápis, tak. hej? Od... kradli. Presne tak. Uh, išlo o to, že v podstate za dva mesiace sa zadržalo nejakých 1200 prázdnych palet, triplné plnej palety so zbožím a v podstate sa, uh, urobil som ešte aj to, že, čo samozrejme predtým tomu žiadne záchyty také neboli. A urobil som aj to, že keď sa našlo zbožie v kamione, Uh, tak ma upláceli, podotýkam, že vtedy som bol s peniazami strašne zle, lebo som prišiel do Čech a bral som v podstate každý týždeň zálohu, aby som to prežil, ten, ten začiatok v tých Čechách. Ale úplatky som prijal, samozrejme od nich, ale takou formou, že on ma uplatil, ja som zobral peniaze, zobral som aj zbože, zavolal som policiu, odozdal som aj uplatok, aj zadržané zbože, on má z toho zle a ja som mal dobrý pocit, že som odolal, aj keď som bol tej finančnej tiesni do začiatku. No ale prinieslo to aj výsledky, pretože celý úspech je postavený na tom, že môžete mať v podstate čokoľvek. Ja osobne tvrdím, že dneska máte auto ako v podstate čo riešime, ukradnú vám, nemáte nič. Dneska máte dom zajtra z nejakých nešťastných okolností napríklad sa zapali nejakou poruchou, nemáte nič. Dneska máte ženu, bohužiaľ môže sa stať taká situácia, že sa nepohodnete, nemáte nič. Jediné, čo pevne máte vo svojich rukách, je vaša česť a vaša morálka. Tu, keď sa necháte zobrať, vtedy sa stanete skutočne žobrakom. Do tej doby, pokiaľ si ochránujete ten jediný majetok, tú vašu česť, vaše slovo, nemá vás do ako ukradnúť. Není podstatné, čo máte vo finančnom svete a dá sa povedať, že trošku aj tými financiami, aj keď je to proti tomu, opovrhujem, pretože si myslím, že peniaze robia v rodinách veľké zlo a aj medzi ľuďmi, ako nielen v rodinách, ale aj vo firmách, aj partneroch, keď je nejaká firma. Ja to stávam úplne na niečom inom. Ten, kto mi tú ruku poda, tak ja mu ju tiež podám. Keď ma niekto požiada o pomoc, ja mu pomôžem. Neočakávam, že mi to vráti, nie je dôvod. Za celý môj život som sa skonfrontoval tým, že keď som ja niekomu pomohol a keď som ja potreboval, tak vždycky prišlo tiež nejaký neznámy človek a pomohol mi. Takže ono to funguje. To, čo odovzdáte a je úplne jedno komu, sa vám skôr či neskôr vráti. Ako sa postavíte do sveta k ľuďom, tak tak sa vám to vráti. Keď budete zlí a budete robiť zlobu, tak sa vám vráti zloba. Či od toho človeka, ktorému robíte zle, alebo od iného. Proste vždycky natrafíte na niekoho, kto si to nenechá ľúbiť. Týmto neostáva nič iné iba súhlasiť, nádherne povedané, ja som normálne o nemel. Každopádne ale ty si typickým príkladom toho, že, že ty si dobre odovzdal, dobre sa ti vrátilo, pretože nastala situácia, že na tú tvoju bránu, kde si robil vrátnika, došiel samotný majiteľ obrovskej firmy, pre ktorú mm -hmm. ty si pracoval. Čo nasledovalo potom, Števo? V podstate boli tri, tri také ponuky, keď videl v podstate, že ako to funguje, tak som dostal tri ponuky, na ktoré vlastne aj dneska ešte nezabudnem. Prvá bola, že milión korún českých bezúročne, aby som si založil vlastnú bezpečnostnú firmu, aby som ho strážil. Druhá možnosť bola pracovať na živnosť s nejakým veľkým platom a tretia byť jeho zamestnancom. A čím si ho presvedčil? No Lebo tomu bola predchádzala taká úsmevná situácia. Samozrejme, ma chcel tedy odchádzať cez bránu a povedal, že majiteľ. Ja samozrejme v žiadnom prípade nepustím nikoho, pretože to, že niekto povie, že majiteľ, to mohol byť kľudne hoci kto iný, ako mal krásne auto. Bolo vidieť, že pán je pekne poobliekaný, že naozaj rozhodne sa pohybuje vo veľkých takých spoločnosti, kde tie peniaze hrajú zásadnú rolu a má aj postavenie, ale cez to všetko boli jasne dano, stanovené smernice na výstup cez tú bránu a či tam príde majiteľ, či tam príde premiér alebo kdokoľvek iný podrobí sa kontrol ako každý iný. Takže na základe toho sme si potom nejakým spôsobom dali tú debatu u mňa v kancelárii, kde som mu ukázal ako to vypadá na tej jeho firme, že koľko tu je krádeží a že by bolo vhodné začať robiť nejaké preventívne protiopatrenia, aby sa tá trestná činnosť, ktorá tam je evidentne na tej firme a je s tým problémom, aby sa začala riešiť. A majiteľovi padla sánka a tým si ho teda presvedčil. Majiteľ vyhodnotil, že tie informácie, ktoré mu dávam sú relevantné, že stojá na nejakých základoch, a uznal, že uh, treba začať niečo na tej uh, bráni, ale aj celkovo vo firme robiť a potom v podstate ma slovo, že aj za týždeň prídem k nemu uh, do kancelárie a dáme spolu debatu, že čo aj debo. A tu začala tvoja cesta za úspechom. Áno, v podstate dá sa povedať, že to začalo. Dostal som šancu. Ja musím podotknúť a to tu aj poviem, som vyučený Maliar interiérov, v súčasnosti robím SBSK, ale cez to všetko tvrdím. Aj teraz pracujem v jednej firme, vlastne strážim jeden obchodný dom a v podstate ma pozná celé vedenie toho obchodného domu. Není to o tom, že by ma poznali, ja neviem, riaditeľka alebo manažerka, ale oni vedia, čo tam robím, hej, že aká robota sa tam odvádza. Dneska som v podstate nasazovaný na tie najhoršie obchody, kde sú najväčšie, inventúrne, najhoršie inventúrne výsledky, tak v podstate tam idem, aby som ten obchod prečistil ako vnútorne od zamestnancov, tak aj od ľudí, ktorí cieľenie chodia a vo veľkom rozkladajú obchodné domy. Čiže nie je to klasická SBS, dalo by sa povedať, že taká tá, tam je kritika, kritická situácia. No, naozaj to stojí za to. V podstate ty si taký klenot medzi, medzi ochrancami. A ako začala tá cesta vlastne popri tejto tvojej práci, Uh, za, za projektom Haka, pretože tebe to zrejme nepostačovalo a predpokladám aj podľa informácií, ktoré si mi dal, že ty si už tento projekt mal v hlave dlhšie a mnoho ľudí, ktorí majú v hlave proste nejaké plány nejaké nápady, nie sú schopní a nevedia sa odhodlať k tomu prvotnému kroku, že pustiť sa do toho nevzdávať sa, že mávnu radšej nad tým uh, rukou a povedia si, že a veď nejako bolo, nejako bude a, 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 a ja na to nemám ja to nedám, ty si to dal v podstate v tvojej otázke boli také dve podotázky. Ako a prečo. Áno. Prečo, poviem jednoducho. Keď som začínal v týchto obchodných domoch, tí zlodeji ma nepoznali. Pre mňa to bolo raj. Oni prišli, kradli, ja som ich chytil a mal som robotu, mal som postarané svojím spôsobom zábavu, pretože prišla myš ako kocur čakal. Bohužiaľ, tým, že sa človek stane aj v tých obchodoch nami, nekompromisnosťou a vlastne tým, že to vie vychytať, tak uh, tie myši prídu pred obchod, pozrú sa uh, cez sklo a keď vás tam vidia, tak tam neprídu. Odídu tu preč. Alebo prípadne, keď idete na pauzu na kamery, tak oni vojdú do obchodu, ale keď vidíte vonku, tak povedia, a ja som si rozmyslel nákup, prosím vás, pustite ma ja už nechcem nakupovať. V podstate dá vedieť, že uh, zistilo, že som tu a ide preč. Toto bol ten zlom pre mňa, pretože ja som sa začal v práci nudiť. Oni zlodeji prestali chodiť ku mne. Ja som si vymyslel spôsob, ako ja začnem chodiť ku nim. A to je tá haka. Takže prečo? Nudil som sa v práci a povedal som si, zlodeji nechodia ku mne, ja budem chodiť za nimi. Chodím a spolu so mnou 166 tisíc členov HK rodiny. Nebudem ich nazývať členmi, lebo je to dehonestujúce. To sú vyslovenie. Moja rodina, ja pomôžem im, oni pomáhajú mne a som hrdý na každého, ďalšieho, ktorý do mojej rodiny pribudne. A nemal si niekedy strach, že teda tie myši sa spriahnú proti tomu kocurovi a nejakým spôsobom ho vyťahajú za chvost? Inéž to poviem. A dneska sú povolania ako je policajt. Policajt má nejaký chránený štatus, ale cez to všetko si každý neuvedomí jednu vec. A rôzne médiá naháňajú rôzne senzácie, že čo urobia policajti zle a podobne. Ale nikto nevidí tú prácu. Ja sa z ja som naozaj vo veľkom kontakte s rôznymi pracovníkami na rôznych útvarov. Chodím aj k prípadom ako nestranná osoba, čo znamená, že nezúčastnená. Som teda u domových prehľadok, u nebytových prehľadok, takže vidím, čo tá práca obnáša. Poveste mi jednu vec, ste občan. Do zákona je povedané, že pokiaľ vidíte páchať trestnú činnosť, vy máte zapovinnosť zákročiť. Zakročiť samozrejme v rámci legislatívy a zákonov, ktoré vám ukladajú, že vy tú osobu môžete omeziť dočasne na slobode a musíte privolať policiu. Čiže každý občan, nielen SBSK alebo policajt, má uh, možnosť toto urobiť. Ja keby som to neurobil, tak by nastala jedna situácia pre mňa. Cesta domov by mi vrtela v hlave, že prečo som nezakročil, keď som mohol. Človek, keď vidí krejúdu, mal by zasiahnuť. Pretože ten vnútorný pocit, ktorý by ma žral potom, že som neurobil nič, napríklad keby napadli nejakú ženu hej, niekde. A ja by som sa tváral, že niečo nevidím, ako po niektorí robia. Pre mňa by bol uh, nie trest to, že by sa mi niečo stalo, keď som pomáhal. Ale to, že som nič neurobil, že si idem kľudne domov, že sa nič nestalo. Ja by som sa s tým vnútorne nevedel zmieriť. A teraz vám naviažem na to, čo som povedal predtým, keď policajti sú ochotní za pár korún, pretože to, čo dostávajú od štátu, s prepačením je výsmech a nie keď sú ochotní nasadzovať svoj život, svoje zdravie, aj to, že neprídu domov k svojim rodinám, prečo by som to nemal urobiť aj ja ako občan. Všetci chceme žiť ako v Rakúsku, v Nemecku, ale pozrite sa, ako sa tam chovajú tí občania. Platia poctivo danie, a nehľadajú spôsob, ako ten štát oklamať. Lebo keď oklamete štát, oklamete sami seba. Tie služby, ktoré by sme mohli mať, keby sme sa chovali všetci zodpovedne k štátu a aj k spoluobčanom, tak by vypadali úplne na inej úrovni. Chceme sa mať dobre, musíme sa k sebe aj dobre chovať. To, čo vráme do spoločnosti, to sa nám vráti. Nie, že policia je zlá, že súdnictvo je zlé. Keď to tolerujeme, tak s tým súhlasíme. Takže keď chceme niečo niekam posunúť, dať niečomu význam, dať niečomu zmysel, tak sa musíme o to nejakým spôsobom pričiť. Každý v rámci svojho povolania, svojho vzdelania, svojho schopnosti. Právnici, samozrejme viacej, doktory, samozrejme v zdravotníctve viacej, ale akýkoľvek občan tejto republiky môže tomuto štátu a svojmu uh, spoluobčanovi pomôcť. Je to len na ňom. Neskutočná pokora ide z tvojich slov, neskutočnú úctu voči tebe máme a myslím si, že nielen my, ale aj vy, ale vy naši, naši diváci, ktorí sledujete momentálne show úspešný u Vincona. Pred nami je rubrika Ukaž, čo vieš. V tejto rubrike ale myslím si, že netreba asi ukazovať vôbec nič. Stačí, ak si pozriete na Facebooku stránku Haka. Nájdete tu normálne aj tak, ako to vidíte na tomto tričku. Haka hľada sa auto, krádeže auto, automobilov a podporite ju svojim lajkom, budete sledovať. A v podstate robíte takto službu aj sebe. Takže týmto by som asi uzavrel rubriku Ukáž čo vieš. Ja sa ťa ešte chcem opýtať, števo, máš to rozbehnuté naozaj poriadne a na plné obrátky. Budeme určite radi aj s Andym a, a môžeš rátať aj, aj s nami a s našou podporou. Každopádne sa ťa chcem opýtať, aké sú ešte tvoje plány, sny, túžby do budúcnosti. Tak v prvom rade... Iž k tomuto sa dostane, by som chcel povedať, že ako tvorí, a to je veľké podstatné záležitosť, ako tvorí veľa tímov. Máme rozdelený tím takticky, že ten, ktorý chodí k prípadom, máme tím operačný, čiže to sú ľudia, ktorí sú, príjmajú členov, príjmajú rôzne podnety a podobne. Máme IT tím, ktorí vlastne vylepšujú naše aplikácie, ktoré máme, to znamená HK System, HK System Plus, to je pre auta, HK Bike, to je na krádeže bicyklov, ktorý je vlastne aj nový projekt. A tu by som aj raz spomenul pár ľudí, keby som mal tú, tú možnosť, chcel by som poďakovať s nesmiernou úctou administrátorom, aj, aj ďakom v podstate, že tak strašne pomáhajú ľuďom a Máme tam veľkú obetu od týchto ľudí pán inžinier Marian Kucharčík, inžinier Oliver Plichte, inžinier Miroslav Markovič, Jakub Bylkovič, Filip Nešťak, Roman Grožaj, Maxim Polák a veľa, veľa ďalších, ktorých naozaj by to strašne dlho trvalo, keby som to spomenul, ale tu je vidieť, že proste, keď ľudia chcú, tak dosiahnu neskutočné veci. A môj cieľ je zapojiť do toho samozrejme čo najviac ľudí, pretože tento projekt reálne pomáha. Vy reálne dostanete pomoc. Nikdy v živote sa vám neotočíme chrbtom. Kdokoľvek nám zavolá, kdokoľvek nám napíše, tú pomoc dostane. Za každých okolností. Vždy, vždy, vždy. Nikde to nie je napísané, že pomôžeme, lebo 100% sa nedá vyriešiť každý prípad. Ale ten, kto nám zavolá, tak pre neho urobíme maximum. Mnoho ľudí je zvyknutých, Štefán, za všetkým vidieť peniaze, nejaký zisk. A povedz, z čoho vlastne žije tento projekt, tí, tí ľudia, ktorých si spomínal, z čoho sú vyplácaní, aké majú platy, z čoho sú financovaní, ako to vlastne celé finančne funguje. Teraz poviem takú zvláštnu vec, ktorá zase asi nepatrí do štýlu, pretože do tvojho štýlu, pretože ty sa snažíš ľuďom pomôcť, aby boli uh, ekonomicky uh, sebestační, aby uh, ekonomicky napredovali, aby to fungovalo. Si obrovský mentor a pomáhaš tým ľuďom uh, rásť uh, po tejto línii a, a aj samozrejme aj sa vz, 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 vzdelávať a napredovať a byť úspešný aj podnikateľom. U mňa ten projekt je uh, opačný, ale uh, m, aplikácia bezplatná. A aplikácia nikdy nebude spoplatnená cez môj mŕtvol. Tak použijem teraz prvé vulgárne slovo, také alebo mierne vulgárne. Pokiaľ budem ja v tomto projekte, tu sa nebude platiť nikdy za nič. A nepríjmame peniaze za nájdené auta. A od nikoho nič nepýtame. Za pridanie inzerátu sa neplatí. Jediná možnosť, ako to ľudia môžu podporiť, je nejaký náš transparentný účet, ale to ani nepropagujeme. Existuje to ale v podstate to nejak neriešime ani nechcem to riešiť. Zo začiatku si každý myslel, a máme 170 tisíc ľudí, keď každý pošle euro a už, už, už na tom zarábate. Strašne sa bojím takýchto komentárov, preto si ani o tú pomoc nepovieme. Aj keď je to na náš úkor, lebo v podstate Vďaka tomu to financujeme zo svojho a projekt, keby bol na nula, tak chvála Pánu Bohu, bohužiaľ, je každý mesiac v mínuse a čím viacej prípadov riešime, tak sa dostávame ešte do väčšieho mínusu, ale cez to všetko nenechám urobiť z toho žiadnu komerciu, nenechám z toho, aby si ľudia mysleli, že to robíme kvôli peniazom, dokonca to nerobíme ani kvôli slave. A tento projekt má ukázať to, že keď niekomu pomôžeš, má to význam. Má dokázať to, čo všetci spochybňujú Slovákov, že si nevedia medzi sebou pomôcť. Vedia. Tu je jasný dôkaz toho projektu, že tí ľudia sa vedia spojiť, ať majú akékoľvek a, povolanie, ať majú akékoľvek a, vzdelanie, je to úplne jedno. Slováci sa vedia spojiť. Není to o tom, že sa vedia spojiť, ja neviem, Češi, hej, alebo ako z obľúbou sa hovorí, arabské štáty, hej, nič proti ním, ale že oni sa vedia smeliť akékoľvek krajiny, kde prídu, aj Slováci sa vedia. Pretože Haka je dôkaz toho, že to ide. A že to možno, len, možno len potrebujú nejaký ten impuls, impuls nejaký ten nakopávač a v tomto prípade si to ty náš dnešný host, Štefan Farkáš, ktorý dovolím si povedať, je nielen tým impulzom, tým spájačom ľudí a tým človekom, ktorý sa snaží konať dobro, pretože ako sám razí teóriu, konaj dobro, dobre sa ti vráti. Ja si dovolím povedať, že ty si aj taký inovátor, ktorý vymyslel niečo nové, čo dnes pomáha. No a pred nami je Rubrika, a vy sa pýtate, my odpovedáme a aj tu budeš mať priestor nejakým spôsobom pomôcť e, v zmysle rady, čiže poradiť. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nám píšete. Tentokrát nám došou úspešne u Vinsona napísala 24-ročná Martina Zbánoviec nad Bebravou. Píše, citujem, zdravím, odišla som z práce po troch rokoch, keďže ma už nenaplňala a úplne som vyhorela. Teraz však neviem, čo ďalej. Mám síce plnú hlavu nápadov a plánov, avšak pojím sa do nich pustiť, kvôli možnosti, že neúspejem. Ako by som podľa vás mala postupovať? Mám sa do toho pustiť, alebo si nájsť opäť ďalšiu prácu? Ďakujem Martina. Tak myslím si, že toto tak trošku úzko súvisie s tvojim príbehom, pretože, pretože tiež by Martina chcela nejakým spôsobom sa pustiť do niečoho. Kto vie, možno chce aj pomáhať, ale, ale nejako nemá odvahu. Tak čo by si poradil Martine ešte o ty? Uh, ono to je docela jednoduché. Keď som zakladal skupinu, uh, reakcie za začiatku boli, to nebude fungovať. Keď som založil aplikáciu a keď som im dal návrh, ako to má byť, tak reakcie ľudí na mojej skupine, to nebude fungovať. Ja som sa nebil so zlodejmi, ktorí sú prioritne tí, ktorí mi mali robiť zle. Ja som sa byl s mojimi vlastnými ľuďmi, aby som ich presvedčil, že to fungovať proste bude. Funguje Facebooková skupina? No funguje. Omylom? Dobre, prvý omyl. Funguje, nebude fungovať aplikácia? Funguje. Omylom? To už asi nebude omyl. Už dvakrát bolo povedané, že nefunguje a funguje. Riešili sme zásahové vozidla. Nikto ti auto nedá. Zajtra mám jednanie a bude už druhé. Funguje to a funguje. To, čo si jediné, čo nemôže fungovať, je to, čo ty sám zdáš. Ako náhle si ty za niečím pôjdeš, tak to fungovať proste bude. Termín perpetuum odbila, však samozrejme to každý pozná. Samozrejme nikto nie urobí niečo, čo perfektne funguje na 100%. Ale vždy sa k tomu cieľu približíš iba v tým, že urobíš to maximum. Takže fungovať bude čokoľvek, čo mu dáš ty tú funkčnosť. Nefunguje to iba kvôli tomu, čo máš v hlave. Že si proste povieš, že to fungovať nebude, alebo že to nedokážem. Každý dosiahne to, čo chce dosiahnuť. A keď dáte do toho maximum, neexistuje ľudskej sily a inej sily, ktorá vám tomu zabráni, aby to fungovalo. Takže Martina, verím tomu, že števové slova ťa teda nakopnú a že sa do toho pustíš a fungovať to bude. Andy, ako by si doplnil? Martina, stačí úplne, ak si Štefana do detailu počúvala a kto to príjmeš do svojho života, tak ver, že tvoj život nabere úplne, úplne iný smer a úplne novú chuť vytrvaj pri tom a uvidíš, čo sa bude diať. No a vy uvidíte v tejto chvíli, čo sa bude diať tiež, pretože naša relácia a naša show úspešne u Vincona nabrala ten smer cieľ. Pomaly ale isto sa dostávame k záveru. Páni, ja by som vás poprosil už takto na záver relácie len nejaké to posolstvo, nejaký odkaz smerom pre našich divákov. Števo? Tak posolstvo. Ono by to bolo takéto posolstvo asi nadlo, ale poviem iba toľko, že keď sa chcete mať dobre, robte dobro aj vy. Do dobre sa vám vráti. Keď budete robiť zlobu, a to je odkaz pre tých zlodejov, tak my si vás proste nájdeme. Neublížime vám, neurobíme vám vôbec nič, ale dostanete to, čo zákon ukladá. Čiže väzenie, stratu slobody a stratu kontaktu s rodinami. Takže to zvážte, či vám to za to stojí. Ste v podstate odborníci vo svojom fachu a myslím si, že vaše schopnosti by ste mohli lepšie využiť prospech ľudí. Keď viete rozmontovávať auta kradnúť auta, môžete skľudne do Volkswagenu. Vláda rieši nedostatok ľudí. Môžete ukázať, ako viete aj auta zmontovať, nielen rozmontovávať. Takže toľko to asi odo mňa. Andy? Ak máte vo svojom vnútri myšlienku, ak máte svoje pevné zásady, čestnosť, morálku, držite sa svojich hodnot, aj keď vaše okolie je v danom čase proti vám, tak vytrvajte, držte sa svojich zásad, pretože príde len čas, kedy to ľudia začnú oceňovať, kedy ľudia začnú byť pre vás, vy začnete byť pre ľudí obrovskou inšpiráciou, tak ako to bolo aj v prípade, a je aj v prípade Štefana, ktorý celý život si stojí za svojimi zásadami, za svojimi hodnotami. A nie len, že o tom rozpráva, ale on aj koná a je obrovskou inšpiráciou pre mnohých ľudí. A keď niekde vám niekto povie, že sa to nedá, že to nejde, tak práve tou húževnatosťou, pracovitosťou a vytrvalosťou vy ukážte, že to ide. Presne tak, Andy, a ja, ja musím iba doplniť, pretože som sa chytil jedného slova. Áno, Štefan je obrovskou inšpiráciou pre ľudí. Myslím si, že inšpiroval nielen nás, ale aj vás, našich divákov. A stačí, ak pod toto video, pod túto našu reláciu, pod tento diel napíšete jednu myšlienku, ktorá vás zo Štefanových úst počas celej dnešnej show inšpirovala. Tu najzaujímavejšiu vyberieme a jeden z vás získa tento bestseller. Bestseller Andyho Vinsona Mysli konaj z bohatní. Takže budeme sa tešiť na to, čo inšpirovalo vás. Každopádne budeme radi aj, ak nám dáte teraz hneď v tejto chvíli odber na YouTube kanáli Andy Vinson. No a samozrejme follow na Instagrame Andy Vinson Oficial. Sledujte nás na Andy Vinson Oficial aj na Facebooku. Tešíme sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia. Majte krásny deň, priatelia. Úspešný deň, vás.